Dobrý deň, ja vás len poprosím, aby ste mi niekto potvrdili, že to funguje a že ma vidíte a počujete. Túto platformu skúšame dnes prvýkrát, tak nech vieme. Skvelé, ďakujem. Tak, dobrý deň, dobrý deň. Ja tomu dám ešte možno minútku a rovno sa do toho keď tak pustíme. Ja len na začiatok by som sa chcela predstaviť. Ja som teda Tereza Váradiová. Ja viem, že to píše som Veronika, ale mám len Veronikin účet, ja som ho dnes ukradla. Takže ja som Tereza Váradiová z Bystritu. Ja som Head of Delivery niekoľko rokov, že robím datového analytika, detektíva, inžiniera, venujem sa datovým projektom a môj hlavný fokus je vlastne spájať biznis a data a vytvárať tam tú hodnotu a hľadať tam tú hodnotu. Takže ja budem dnešným sprievodcom. A pomaly sa do toho pustíme. Poprosím vás, ešte vidíte moju prezentáciu? Vidíme? Vyzerá to, je to OK? Všetko vidno? Skvelé, ďakujem veľmi pekne. Ak by vás čokoľvek napadlo v akomkoľvek bode, píšte mi do chatu, pýtajte sa, kľudne sa neváhajte ozvať, pýtajte sa, kľudne ma zastavujte, čokoľvek vás napadne, budem zvedavá, chcem počuť vaše otázky, chcem vedieť, čo vás zaujíma, poďme o tom diskutovať, baviť sa, čokoľvek. Takže neváhajte ma zastaviť v akomkoľvek bode. Super, dobre. Takže ideme na to. Čo nás dneska čaká a neminie na dnešnom webinári o manažerovi a AI? To je prvé varovanie hneď na začiatok. Tento webinár bude veľmi minimálne technický, aspoň ja som sa o to snažila. Je to skôr o tom, o čom sa budeme baviť. Že momentálne som stratený, okolo mňa sa deje strašne veľa AI vecí, počúvam to dookola, viem, že mi to dokáže uľahčiť prácu, viem, že tam sú nejaké body, ktoré sú pre mňa zaujímavé, viem, že by som s tým niečo mal robiť a teraz sa potrebujem dostať do toho bodu, kedy som schopný sa pýtať otázky, dokážem to naimplementovať, dokážem vyrobiť produkt, ktorý nám šetrí čas alebo nám zarába peniaze alebo čokoľvek. Tak, hlavné dnešné 3 témy, ktoré budú. Prvý je, ja to volám low na AI poklady. To je ako nájsť a vydefinovať nejaký use case, ktorý dáva zmysel, je časovo doable a nezrujnuje nás finančne, ani náš tým, ani psychicky, ani nič podobné. Ten druhý, my to tak radi voláme, aj že my sme taký ten mostík medzi datami a biznisom, ale budeme sa baviť o nejakom, ako prekladať tie naše biznisové potreby tým našim technickým ľuďom, ako im zadávať tú prácu, ako s nimi o tom diskutovať, ako sa o tom baviť, ako vlastne tie myšlienky posúvať ďalej, aby ten môj biznisový nápad alebo tá moja biznisová potreba vlastne dokázala byť nejak sformovaná v rámci toho AI, alebo dokázali mi vyrobiť nejakého chatbota, AI automatizáciu, čokoľvek tí technickí ľudia a spĺňalo to vlastne tie moje biznisové požiadavky a potreby. A to posledné je taká tá najviac technická časť tohto dnešného webinára, kde si ukážeme nejaké veľmi, veľmi základné tipy a triky, niečo, čo si dokážete otestovať, v rámci čoho si dokážeme urobiť nejaké MVPčko, nejaké malé PLCčko, nejaký malý testík. Budeme sa baviť o Gemini, ChatGPT a o Copilot v Microsofte. To sú také tie najzákladnejšie veci, ktoré používame a potom si dáme nejaké veľmi ľahké overview nejakých ďalších toolov, ktoré sú podľa mňa zaujímavé a dalo by sa na nich stavať nejaké veci a dalo by sa na nich pozerať. Tak, čím začíname? Veľa z vás určite pozná túto hodnotovú maticu a táto hodnotová matica je pre mňa úplne alfou a omegou, keď riešime vlastne do akého use case, AI use case, do akej automatizácie vlastne s tým našim klientom ísť. Vždy hľadáme vlastne, čo máme dole. Takže na našej X-ovej osi máme nejakú náročnosť toho, alebo aké komplikované to bude danú automatizáciu, daný produkt vyrobiť. A na Y-ovej osi máme to, ako nám prinesie hodnotu, alebo aký to bude mať na ten náš business impact. Tak, to, čo my veľmi často veľmi radi robíme, sú tzv. Quick wins, tie, ktoré majú vysoký impact a dokážeme ich urobiť pomerne jednoducho alebo pomerne v krátkom čase. To sú také tie naše zlaté dukáty, ktoré radi získavame. To, čo je pre tú firmu strategicky dlhodobo dôležité, sú tie naše strategic bets. To sú tie veci, ktoré častokrát majú strašne veľký prínos, aj ho tam vidíme, ale zároveň už sú buď technologicky náročnejšie, alebo budú stať viac času, alebo proste jednoducho potrebujeme technického človeka, ktorý je schopný ich implementovať.
Takže to sú také tie dve sféry, v ktorých sa chceme pohybovať. Častokrát, keď vo firmách prvýkrát robíme nejaký AI use case, alebo firmy celkovo sa snažia robiť nejaký prvý AI use case, alebo vy ste ten manažér, ten šampión, ktorý chce ísť, aby ten prvý, ktorý ukáže, že v tej firme vlastne to AI alebo tie automatizácie dávajú zmysel a oplatí sa do toho investovať a oplatí sa to robiť, tak to sú práve tie veci, tie quick wins, tie príklady, ktoré hľadáme, po ktorých ideme, ktoré lovíme, aby sme vlastne tomu biznisu alebo aj tým technickým ľuďom ukázali, že vlastne dá sa to robiť, funguje to a prináša to hodnotu. A potom sa častokrát presúvame práve do tých našich strategic bets, do projektov, ktoré sú väčšie, ktoré budú trvať dlhšie, ale tá hodnota tam je stabilná a je viditeľná a jednoducho má to pre tú firmu prínos. Potom častokrát, čo sa stane, je, že vymyslíme niečo, čo si myslíme, že je strategic bet, alebo je to niečo, akože čo si myslíme, že je strategické, ale vymyslíme niečo tak strašne obrovské, že prepadneme do tej našej čiernej diery. Že vymyslíme projekt, ktorý je tak obrovský a pokrýva všetky možné featurey, že potom vlastne ten impact sa tam stráca a je to extrémne náročné na tú implementáciu a vlastne nič z toho nakoniec nie je, len hrozne veľa práce a ľudia sú odradení z toho, že prečo by mali ísť do nejakého AI projektu, keď aj tak to vlastne nejako nedopadne. A potom je taká tá hračkárska kategória, taká tá naša všetkých obľúbená, to sú také tie naše hračky. To sú veci, ktoré vlastne nemajú žiaden veľký effort, nenakladáme do nich, ale vlastne z nich nie je žiaden veľký výsledok. To si potom ukážeme nejaké príkladíky, ale to sú také tie naše hrania, skúšania a také tie aktivity, ktoré vlastne si robíme sami a neprinášajú nič veľké, lebo tam nie je za nimi žiadne strategické uvažovanie. Tak, ale vlastne každý dobrý datový alebo AI alebo akýkoľvek projekt musí mať nejakú hodnotu. A teraz vlastne aké sú tie piliere toho, že ako vyhodnotiť, či tá vec, ktorú chcem robiť, má nejakú pridanú hodnotu. Sú tie základné dve, čo sú. Buď nám to musí šetriť peniaze, takže automatizujeme nejakú manuálnu prácu. Nahrádzame niečo, čo robíme opakovane, jednoducho musí nám to do nejakej miery ušetriť peniaze. Či už nám to ušetrí náklady, lebo to nemusíme robiť tak často čokoľvek, alebo je tá druhá varianta, tá opačná strana, môže nám to zarábať peniaze. Takže vďaka tomu napríklad na našej stránke, na našom webe dokážeme predať viac, lebo sme urobili nejaké dobré kombinácie produktov na stránke, alebo sme zanalyzovali košík a prinášame niečo, čo vlastne vedie k nejakému upsellu a zarába nám to peniaze a je tam vlastne za tým nastavený nejaký recognition model alebo čokoľvek. Tu mám hrozne veľmi pekný príklad, čo sme robili nášho klienta. Je to strašne jednoduchá automatizácia, ktorá šetrí peniaze. Doteraz mali proces, kedy vlastne prepisovali registrácie z jednej stránky na druhú stránku a vždy na konci dňa proste sedel človek a manuálne prepisoval a vlastne synchronizoval tie dve platformy medzi sebou ručne, lebo tam neexistovala žiadny systém, ako to urobiť automaticky. Tak jednoducho sme vyrobili custom APIny, ktoré jednoducho spolu komunikujú v nejakých intervaloch 15-minútových, bežia, kontrolujú, či niečo pribudne na jednej strane, na druhej strane. Pomerne jednoduchá automatizácia stojí, neviem, ten beh tam beží každých 15 minút a stojí to možno 1,000 korún denne, ale jednoducho sme nahradili plácu polku alebo celého človeka, ktorý to proste každý deň musel robiť a to konštantne kontrolovať. Takže to je veľmi dôležitý faktor, či nám to akože šetrí peniaze. K tomu môžu byť doplňujúce otázky, keď si nie sme istí, či nám to ušetrí peniaze alebo nám to zarobí peniaze. A to je dôležité, že či nám to ušetrí čas. To je veľký faktor, ktorý častokrát pri týchto AI projektoch alebo automatizačných projektoch býva. Koľko času nám to ušetrí? Ušetrí nám to jedného celého človeka, 10 minút denne, každý pondelok 15 minút, čokoľvek. A potom si vyhodnotiť, aká je hodnota toho času, čo dokážem ušetriť. A teraz stojí to za to ísť do toho môjho projektu. Ďalšia dôležitá vec je, zlepšuje nám to kvalitu alebo znižuje nám to chybovosť. To je častokrát, keď riešime veci, čo sú napríklad v produkcii alebo komunikácia so zákazníkom. Ako náhle to zlepšuje nám to kvalitu, tak v tom bode nám to môže zarobiť peniaze. Znižujeme chybovosť, takisto zarábame peniaze, alebo šetríme peniaze, lebo zase obmedzujeme to, koľko máme reklamácií. Takže ak si nie sme istí v tom prvom bode, či nám to šetrí peniaze alebo zarába peniaze, idem a pýtam sa ďalšie doplňujúce otázky. A ako náhle z tých doplňujúcich otázok už dokážem vyhodnotiť, že tam nejaká hodnota je, tak si môžem povedať, že OK, tento projekt už niečo do seba má, teoreticky by sme do toho mohli ísť. Ale teraz druhý bod, a to je, že síce som už si povedal, že OK, nejakú hodnotu to pre mňa má, vieme, že ušetríme to a to, vieme, že tam a tam by sa to dalo automatizovať, ako strašne to bude náročné na tú implementáciu alebo na tú prácu, alebo to, aké náročné je to reálne zrealizovať.
To teraz častokrát veľa z vás sú manažéri, ja som manažér, tak teraz ja žijem v nejakom takom akože mojej vysnívanej zemi samozrejme, kde všetko sa v podstate dá. Ja to do nejakej miery predám tomu môjmu technickému tímu a oni mi to tak nejak vyskladajú alebo mi s tým pomôžu. Ale čo sú také tie základné faktory, nad ktorými aj ja premýšľam vlastne, keď niečo zadávam a rozmýšľam, že aká tá náročnosť na tú implementáciu bude. Tak prvé, máme k tomu tie data. Sú tie data v takom stave, že sú na jednom mieste, sú vyčistené, alebo mám data, ktoré sú rozlietané po 25 spreadsheetoch, je tam extrémny bordel, veci sa duplikujú, je to proste absolútny šalát. To je za mňa akože základný rozhodujúci faktor. Ak už mám data, ktoré sú vyčistené a pripravené na to, aby sa s nimi nejako ďalej pracovalo, tak teraz sa rozhodujem nad technológiou. Je to automatizácia, alebo dokážem využiť už nejaké AI, ktoré máme vo firme dostupné? Existuje v ňom nejaká feature, ktorú sme ešte možno nevyužili a dala by sa využiť a bola by zaujímavá? Poďme to skúsiť. Versus bude to vyžadovať to, aby sme platili $1,500 subscription mesačne na to, aby som urobila jednu vec. Ak zistujem, že to nedokážem urobiť v rámci niečoho, čo už buď mám, alebo je jednoduché, alebo je nejaký low code, alebo je nejaký open source, ktorý dokážem takmer zadarmo využiť, tak zase sa vraciam do tej hodnoty a počítam, aká tá hodnota je, či sa mi oplatí zainvestovať do tej komplikovanejšej technológie. To si dnes ukážeme, že vlastne veľa z tých vecí, ktoré už máme k dispozícii a ktoré už veľa z vás podľa mňa platia alebo firmy platia, má nejaké featureky, ktoré sa dajú využiť a kvôli ktorým nemusíme priplácať nejaký obrovský balíček alebo nejakú ďalšiu technológiu. Posledný faktor, nad ktorým uvažujeme, je teda, akých mám ľudí v tom tíme a aký majú skill. Teraz napríklad my ako manažéri už častokrát dokážeme niektoré veci si urobiť sami. Takže napríklad budeme sa potom baviť aj o nejakých MVPs, o nejakých minimal value products. Častokrát ja už si dokážem vyrobiť nejakú veľmi minimálnu verziu sama, kde si dokážem otestovať, či to funguje. A teraz idem za tým mojim tímom a vysvetlím im, ako by som chcela, aby to vyzeralo na konci, akú technológiu by to teoreticky mohla byť. A teraz zistujem, že áno, máme na to in-house ľudí, ktorí sú ochotní do toho ísť, rozumejú tomu, vedia, alebo potrebovala by som konzultáciu s niekým externým, potrebovala by som človeka, ktorý by mi k tomu povedal trochu viac. Hľadám niekoho, kto má trochu viac expertízy, lebo si uvedomujem, že keď to budeme robiť in-house, tak to bude trvať 20-krát toľko a bude to strašne náročné versus 2 konzultácie a budeme schopní to poskladať. Takže to sú nejaké také faktory pre mňa, keď vlastne vyberám projekt, ktorý aj my budeme interne robiť, tak rozmýšľam nad tým, že akú to má pre nás pridanú hodnotu a aká je reálna náročnosť tej realizácie. A vždy si to rozkladám vlastne do tých kusov, nepozerám sa len na jeden, lebo oni sa vždy doplňajú a je to potom hrozne obmedzujúce. Tak, teraz už vieme, ako teoreticky sa rozhodovať pri každom tom našom use case, či do toho ísť, alebo ako do ňoho neísť, ako si ho vyhodnocovať. Teraz by som vám chcela dať nejaké veľmi rýchle príklady. Tieto sú pomerne dosť všeobecné, ktoré sa dajú využiť. Nejakých tých našich quick wins. Tak, quick wins sú také tie klasické, rýchle nejaké výhry. To, čo sa robí najčastejšie, sú nejakí interní knowledge managers na steroidoch. To znamená, že je to nejaký chatbot, ktorému nalejeme buď nejaké naše protokoly, predpisy. Ak je to firma, ktorá jednoducho nasleduje nejaké protokoly, má on všetky protokoly, dokážem sa ho opýtať, idem podľa toho správne. Neviem, sú firmy, ktoré testujú lasery, testujú technické veci, potrebujú vedieť, či je to up to ten technický štandard, tak jednoducho majú toho interného chatbota, ktorého sa dokážu opýtať a ktorým na to dokáže odpovedať. To sú chatboti, ktorí sú vždycky veľmi limitovaní tým zdrojom informácií, ktorí dostávajú, sú interní, vieme nad nimi interovať, vieme sa ich pýtať. Tu zase záleží. Dá sa urobiť knowledge manager, ktorý je ako quick win, dá sa použiť platforma, ktorá je na to pripravená, dajú sa do nej naliať data, dá sa to klikať, alebo potom zase dokážeme ísť cestou, neviem, nejakého MPC servera, niečo komplikovaného a vlastne z niečoho, čo na začiatku sme si mysleli, že je quick win, sa stáva čierna diera, lebo je to technologicky tak strašne náročné, ako sme si to vymysleli a čo všetko do toho chceme kombinovať, že to vlastne prestáva byť tým rýchlym, jednoduchým, čo sme si na začiatku vymysleli. Takže tu zase, áno, interný knowledge manager na steroidoch je super use case, ale teraz ako si ho vydefinujem, čo všetko ho chcem naučiť, v akej technológii to budem robiť, tak aby to dávalo pre mňa zmysel. Druhá vec, ktorá je strašne jednoduchá a častokrát to ľudia prehľadajú a je to pre mňa strašne akože rýchly win, ktorý je hrozne lacný, je, ak máte datových analytikov alebo inžinierov v tíme, používajú buď GitHub alebo VS Code, tak proste si zaplatiť takú tú mini featureku k tomu,
kde je ten copilot, kde je ten asistent. Ja viem, že ako náhle sme prepli do toho, ja som prepla akože osobne do toho GitHub Copilota, tak jednoducho 10, 20, 30% vecí on za mňa dokáže urobiť, ja sa s ním porozprávam, on mi to predpripraví, ja to schválim, posielam. A je to vlastne subscription, ktorá stojí pár dolárov na mesiac. Je to strašne rýchly win, ušetrí hrozne veľa času, tí ľudia sa môžu venovať nejakej svojej ďalšej práci. Tak, tento posledný, to si potom ukážeme, ako to aj technicky spraviť, je nejaký content drafting assistant. A toto funguje na všetkých mierach, či už sa bavíme o e-mailoch, LinkedInových postoch, nejakých marketingových aktivitách, či už sa bavíme o absolútne čomkoľvek. Potrebujem napríklad urobiť draft na pondelkovú poradu, tak ja už mám predpripraveného asistenta, ktorý pozná kontext každého tohto eventu. Ja mu dám nejaké informácie, on na základe toho mi pripraví nejaký draft toho, ako by to mohlo vyzerať alebo čo by to mohlo obsahovať. Takže to je vlastne taký strašne jednoduchý use case a na konci si ukážeme aj, že ako na to alebo v čom to urobiť alebo ako sa s tým pohrať. Tak. Mhm. Do k otázkam ja sa dostanem na konci, to kľudne píšte a potom si dáme, aby sme mali všetko. Dobre, ideme do sekcie čiernej diery a to je, že ako sa nedostať do čiernej diery a čo sú také klasické prípady čiernych dier. Tak, taký ten prvý, s ktorým ja som sa už stretla, je nejaký koncept kryštálovej gule, nejaký chatbot, ktorý za mňa vyrieši všetko a vie všetko. To sa nám stalo u klienta, ktorý chcel vedieť, že chcel by som vedieť, kde by som mal o 2 až 3 roky staviať fabriku na základe nejakých eventov. Ale jednoducho nevedeli sme na základe akých eventov, oni boli na základe všetkého. A jednoducho takto nefunguje. Ten use case vždy vyžaduje to, aby za ním stála nejaká definícia. Aby za ním stáli podmienky, ktoré do toho padajú. Aby za ním stálo to vlastne, že na aké otázky on má odpovedať. Takže ako náhle sa dostávame do bodu, kedy má to vedieť všetko, tak je to problém. Druhá vec je, keď chceme predikovať, tak na predikcie sú tieto veci super. Tak vieme machine learning predikuje veci už kopec rokov, sú z toho skvelé výsledky. A teraz si vravíme, že už vlastne teraz sa presúvame od toho, že možno nepotrebujeme predikovať klasickým machine learningovým modelom, môžeme do toho trochu zapojiť aj nejaké generative AI, alebo dokáže nám trochu pomôcť. A teraz si hovoríme, že OK, tak už dokážeme predikovať veci s menej a menej podkladmi, ako by to mohlo vyzerať, aké by to mohlo byť zaujímavé. A teraz sa dostávame napríklad, to je taká tá všeobecná otázka, ako veľmi sú spokojní naši zákazníci. A teraz na základe čoho predikujeme, s čím sú spokojní, prečo sú spokojní, odkiaľ berieme informácie o ich spokojnosti. To sú strašne vágne veci, ktoré vlastne vôbec nedefinujú to, že čo tá spokojnosť vôbec znamená. To isté je nejaká angažovanosť, spokojnosť zákazníkov, spokojnosť našich zamestnancov. Jednoducho nie je tam za tým ten podklad toho, že čo znamená spokojnosť, alebo čo tým model krmíme. Posledný taký klasická čierna diera, do ktorej sa dostávame, je nejaký centrálny mozog firmy. To je zase taký ten chatbot, čo vie interne všetko. Že chceme chatbota, ktorý pokrie aj marketing, ideálne aj HR, aj na naše technické problémy, aj na všetko dokáže odpovedať. Je to niečo, čo sa dá urobiť? Samozrejme, že sa to dá. Teraz už sme v bode, kedy dokážeme mať rôzne MCP servers, tie napájame spolu, oni komunikujú medzi sebou, dokážu sa rozprávať. Ale je to tak technologicky náročné, že do bodu, kým do toho prídeme, tak vlastne strácame už tú hodnotu, alebo tá hodnota klesá, lebo tá technologická náročnosť je obrovská. Tu je oveľa jednoduchšie urobiť si nejaké malé kúsky, otestovať, pre každé oddelenie si urobiť niečo špecializované, čo odpovedá a potom, ak toto už funguje, tak si povedať, dobre, toto by možno dávalo zmysel spojiť, alebo to by malo pridanú hodnotu, keby tieto dve veci spolu komunikujú a majú insight jednu do druhej. Jednoducho nedáva zmysel ísť hneď od začiatku po takých tých veľkých veciach, ktoré vyriešia všetko, lebo nikdy nevyriešia. Tak, tieto strategické stávky sú hrozne špecifické per business, lebo to už si tie veci, ktoré reálne majú nejaký strategický impact. To, nad čím ja som akože pomerne veľa rozmýšľam, je nejaká hyperpersonalizácia marketingových kampaní. To je napríklad pre mňa strašne zaujímavé, že teraz už u klienta, kde opakovane ja online nakupujem, tak oni dokážu presne zanalyzovať moje nákupy, presne dokážu zanalyzovať moje napríklad návštevy stránky, čo som si prezerala, čo bolo pre mňa zaujímavé a dokážu presne targetovať tú marketingovú kampaň na mňa priamo s tými produktmi, ktoré boli pre mňa historicky zaujímavé.
Tak to je napríklad pre mňa príklad, ktorý ja viem, že je technologicky náročný, ale zase viem si predstaviť, že ten impact je na ten biznis strašne veľký. A toto sú veci, ktoré vlastne každý ten biznis, toto je to jadro, ktoré je najťažšie na vydefinovanie. Hľadať tú vec alebo ten prípad, kde to Gen AI alebo akýkoľvek aj predikčný model má tú hodnotu a stojí za to doňho technologicky ísť. A potom sú tam také tie hračky, čo hračky máme všetci. Ja zase hračky podporujem, lebo ja si myslím, že to ľuďom približuje to všetko, čo to AI dokáže. Takže ja si myslím, že také malé hračky nie sú na škodu, ale je problém, keď máme pocit, že tie hračky by mali priniesť nejakú reálnu business hodnotu alebo business value. To je potom blbé. Tie hračky sú len na hranie, sú na to, aby sme zistili, čo to dokáže, chceme sa v tom lepšie orientovať, chceme sa v tom cítiť pohodlnejšie. Na to je to za mňa super. Tak. A teraz sa ideme teda pobaviť o tom, ideme do našej druhej sekcie, a to je o tom, ako komunikovať o tom je dvakrát, tak. Ako komunikovať naše nejaké biznis požiadavky alebo naše nejaké automatizácie alebo nejaké naše vlastne nápady ďalej do toho nášho technického tímu. Ako by sme s tým chceli pracovať, ako im to vlastne hovoriť, čo robiť s tým, že konštantne narážame na nie, nedá sa, nepôjde to, tak to nefunguje. Tak, toto je máme to dole, to je akože veľmi taká za nás veľmi dôležitá vec, že vy ako biznisový človek alebo business owner vždy vlastní ten problém, ale ten technický človek vždy vlastní to riešenie. Takže to je to niečím, čím sa riadíme. Takže mňa ako manažera alebo mňa ako biznis človeka vždy je moja zodpovednosť stať za tým, že ja som schopná ten môj biznis problém vydefinovať. Ja som schopná povedať mojou rečou, že čo je presne ten problém, čo chcem presne, aby sa dialo. Takže ja viem, že naši salesáci vždycky na konci týždňa strávia celý piatok tým, že manuálne prepisujú nejaké data z reportov do nášho interného CRM-ka. Ja viem, že chcem, aby sa to dialo automatizovane, to je nejaký môj cieľ a máme nejakú hypotézu. Tak, tu je dôležité riešiť reálne to, čo sa deje a ako to fakticky funguje. Neriešiť žiadne hypotetické scenáre, ako by to mohlo byť teoreticky čokoľvek. Riešime len to, že áno, oni sedia a zapisujú to ručne, píšu to tam a tam, prepisujú to odtiaľ a odtiaľ. Fokus je na tie fakty, na to, čo sa reálne deje, na to, aká tá potreba reálne je. Tak, teraz nastaviť nejaký úspech a cieľ toho projektu, alebo čo znamená, že ten projekt je hotový. Napríklad v tomto prípade pre mňa by znamenalo, že hotový ten projekt je, keď na konci toho týždňa každý ten salesák dostane vlastne už len zhrnutie všetkých tých svojich tých reportov, on už to len prejde, skontroluje, či je to správne a na kliknutí tlačítka to odošle do CRM-ka. To ja som si vydefinovala, že za mňa je ideálny stav. Ja by som chcela, aby mi to ušetrilo, neviem, 4 hodiny týždenne a dajme tomu, že ja stále venujem tú hodinu tomu, aby ten salesák to prešiel, skontroloval, prípadne opravil, prípadne dal tomu nejaký feedback, že to funguje alebo nefunguje. To je len ten môj cieľ. Ja neriešim to, ako to bude technicky spravené, ja riešim vlastne len to, že čo by to malo robiť. To je nejaký ten môj brief. Tu je moja najlepšia rada vyhnúť sa tým takým strašne dlhým prezentáciám, opisom, neviem, takým tým 15-stránkovým PowerPointovým prezentáciám. Tento brief mal byť akože fakt jednoduchý, špecifický problém, ako chcem, aby to fungovalo, čo znamená pre mňa, že to funguje, kedy je to hotové, ako ten vlastne proces alebo systém teraz funguje z toho môjho biznisového pohľadu. A teraz ja som vlastne pripravená tento môj problém predať tomu môjmu technickému človeku. A teraz tento môj technický človek ho dostáva a častokrát počujem, nedá sa. A teraz čo? Teraz ja počujem, že nedá sa. A ja ako netechnický človek si môžem povedať, že OK, tak asi sa nedá, tak asi to tak proste nefunguje. Ale tu je moja rada skúsiť sa trochu viacej pýtať. Prečo to nefunguje? Ktorá časť toho procesu je tá, ktorá je možno najkomplikovanejšia? Alebo ktorá tá časť toho procesu je tá, na ktorej predpokladám, že sa zasekneme? Takže napríklad v našom prípade my vieme, že ja neviem, tie reporty si ľudia píšu ručne, tí moji salesáci, takže je vlastne nemožné ich niekam dostať. Alebo teraz vieme, že OK, tie moje salesové reporty už existujú v nejakých PDF-kách, takže tam musí existovať nejaký proces, kto ich niekam nahrá, alebo niečo s nimi urobí, alebo ich niekam spracuje.
Takže vlastne zobrať celý ten proces, ktorý sme si vymysleli a skúsiť sa opýtať, že ktorá tá časť je problematická. Lebo častokrát ten proces ako taký, ako samotný, vyzerá hrozne obrovský, ale je tam ten faktor toho, že ho potrebujeme rozdeliť do nejakých menších kúskov a potrebujeme zistiť, že čo je tá náročná časť, alebo ktorá je tá časť, ktorá bude trvať najdlhšie. A možno potom zistíme, že jednoducho my už aj vieme spracovať tie reporty, ale napríklad nedokážeme pripraviť nejakú aplikáciu na schvaľovanie. Tak si povieme, že OK, momentálne možno aplikáciu na schvaľovanie nepotrebujeme, ale stačí mi, keď ten človek do mailu dostane už to zhrnutie toho briefu, on už aj, dajme tomu, si ho na teraz len vykopíruje a pošle ho do CRM-ka. Že dajme tomu, tu ja už som ochotná urobiť nejaký step back a povedať, že toto je za mňa aj tak strašne hodnotné riešenie, že ja som ochotná z tejto časti momentálne uľaviť a ak to bude fungovať, môžeme sa k tomu vrátiť neskôr a vlastne to riešenie vylepšiť. Že hlavne tieto nové všetky projekty nie sú 100 alebo 0. Vždy je to o tom nájsť nejaký kompromis toho, aby tá hodnota tam stále bola, ale aby tá náročnosť nebola tak strašne obrovská. Vždy sa jednoducho vraciame k tej našej matici, tej náročnosti versus tej pridanej hodnoty, ktoré nám to donesie. Tak, tá druhá je vlastne to, že je to príliš náročné, alebo je ten proces strašne zdĺhavý, alebo je tam strašne veľa krokov, alebo jednoducho to vyžaduje niekoľko technológií, ktoré by museli spolu komunikovať. A jednoducho nedá sa to, je to proste príliš náročné, že áno, chceme to urobiť, ale je to príliš komplikované. Tak, tu sa chceme trochu pobaviť o nejakých tých našich POCčkách, ako Proof of Concept alebo Minimum Value Projects, nejakých MVPčkách, ktoré my vlastne strašne často robíme a ktoré aj ja ako manažer strašne často robím. Že napríklad ja mám nejaký proces v hlave, ktorý ja viem, že ja by som chcela zautomatizovať alebo by som ho chcela nejako na to aj ako využiť, ale ja viem, že možno ja na to technologicky nemám, ale ja to možno technologicky neviem urobiť. Tak ja si urobím nejaké tie časti. Urobím si časti, ktoré viem, čo by chceli robiť. Tie si ja tak trochu vyskladám a testujem a skúšam. A potom vlastne tie časti už dokážem odovzdať tomu môjmu týmu a povedať mi, že OK, tu som skúsila toto, to mi fungovalo, tu som skúsila napríklad v Gemini toto, to mi nefungovalo a skúsim im to vyskladať. Alebo, neviem, chcela by som to generalizovať na všetky salesy, tak ja si poviem, že OK, tu mi to momentálne stačí na tento jeden projekt alebo na tohto jedného veľkého klienta, u ktorého mi to dáva zmysel. Že jednoducho pokúšam sa to orezávať tak, tú náročnosť, aby bola menšia pri tom, aby tá hodnota bola stále dostatočne vysoká. Že ja sa vlastne hýbem stále v tých kvadrantoch z toho, že OK, ja som ochotná ustúpiť z tej hodnoty o trolilinku nižšie, ak dajme tomu tá náročnosť kresne o polovicu. Alebo ak tento jeden krok je ten najnáročnejší, ja som ochotná ho vždy vynechať za cenu toho, že tá hodnota toho projektu vlastne stále bude, alebo tá automatizácia, alebo čokoľvek mi stále ten projekt prinesie. Tak. Takže tu jednoducho nenechať sa, skúšať a hľadať tú rovnováhu, hľadať ten bod. Nespoliehať sa na to, že OK, musí to byť takto, tak som si to vymyslel, ale nechať tam nejaký priestor aj tomu technickému človeku nájsť tam tú cestu a vlastne aj vám trochu priestoru nájsť tam stále tú svoju biznisovú hodnotu alebo hľadať tam to miesto, v ktorom to dáva zmysel. Tá posledná otázka je taká zaujímavá a to je tá, že na čo ti to bude a ak sa to je častokrát neviem, napríklad ja viem, že sa ma to opýtajú, napríklad môj management sa ma to pýta, alebo ak už mám nejakého skúseného technického človeka v tíme, ktorý rozumie tomu biznisu môjmu, ale je zároveň technický, tak sa ma môže opýtať, na čo mi to bude. Ak dochádza k tejto otázke, tak to znamená, že ten one-pager, ktorý sme si pripravili, alebo tá naša definícia, nemá dostatočnú biznisovú hodnotu, alebo nie je tam dostatočne vidieť, alebo nie je dostatočne veľká. Takže to znamená, že poďme spolu naspäť k tomu originál návrhu a poďme sa pozrieť, že čo presne tá hodnota je a čo je presne to, čo to má priniesť. Lebo toto znamená, že to zadanie na začiatku bolo príliš vágne a je tam príliš veľa miesta na to filozofovať alebo vymýšľať alebo skladať a znamená, že to nie je dostatočne dobre vydefinované. Že vlastne tie veci úplne na začiatku, ktoré sme si vraveli, tak nefungujú alebo je tam nejaký problém. Takže vrátila by som sa späť a uvažovala by som zase, že na čo mi to bude, čo je tá biznis hodnota, čo je tá pridaná hodnota, prečo to robíme a vrátiť sa k tomu. Čož ak v týme máte takého technickejšieho človeka, ktorý má vlastne aj to biznis porozumenie, tak je to strašná výhoda, lebo on je práve, alebo ona to je práve človek, čo dokáže urobiť ten most medzi. A ja si myslím, že to je miesto, kde častokrát sa oplatí
si neviem, nechať nejakú polhodinovú, hodinovú konzultáciu od možno externého človeka, aby presne ukázal prstom na to, že ja to tu nevidím, alebo ja to vidím inde, alebo ja to vidím tam a toto možno nie je technicky možné. Takže ako náhle sa dostávame do toho bodu, keď je to načo a je tam strašne veľký ten pushback, tak zase redefinovať, vrátiť sa a povedať si, že to už dáva zmysel a teraz sa do toho skúsiť pustiť. Tak. To je k tomu, to je manuál prežitia manažéra a ako sa vysporiadávať s tým, že vám technicky ľudia hovoria, že sa to nedá, alebo že to je príliš náročné, alebo že na čo vám to bude a čo s tým chcete robiť a čo to je za výmysel. Takže tak. Čož verím, že sa bude stávať menej a menej postupne s tým, ako sú tie technológie bližšie a jednoduchšie a bližšie. Tak, tu presne máme návrat toho, tohto môjho obrázočku, kde proste v nejakom bode, ak sme ochotní ísť trochu nižšie v jednotlivých hodnotách, tak možno sa nebudeme možno úplne v hornom rožku quick wins, ale budeme niekde v strede alebo v dolnejšom rožku quick wins, ale vlastne stále sme v tom bode, kedy to dáva zmysel, kedy to tú hodnotu prináša, ale jednoducho je to polovične labor intensive alebo časovo intensive a technologicky náročné a nepotrebujeme tam riešiť také tie veci, že prečo a trvá to už 3 mesiace a stále to nefunguje. Jednoducho môj cieľ vždycky tohto je vyhnúť sa tomu, že pol roka robíme projekt, ktorý na konci vlastne nedáva zmysel. Alebo robíme projekt, ktorý si nejak biznisový človek zadal, potom ho pol roka technicky ľudia vyvíjajú a na konci toho pol roka to technicky ľudia ukážu tomu biznisu a ten biznis to dvakrát skúsi a vlastne povie, že to vôbec nedáva zmysel. A to absolútne nie je to, čo som chcel. A vlastne pri tretej otázke už k tomu chatbotovi alebo čokoľvek zistí, že tam tá funkcionalita nie je. Takže je veľmi dôležité, aby tí technickí ľudia a ten manažer alebo akýkoľvek je ten biznisový človek mali s sebou to porozumenie a rozumeli jeden druhému, že prečo to robíme, pre koho to robíme, ako to prináša hodnotu a ako veľmi to bude náročné. Aby vlastne všetci boli na jednej rovine, aby všetci vedeli vlastne, že čo sa s tým má diať. Tak. Toto je vlastne moja posledná taká vsúka. My častokrát chodíme vlastne do firiem, implementujeme tam BI riešenia, riešime s nimi BI riešenia, implementujeme nejaké AI riešenia a častokrát je tam jeden manažér, jeden nadšenec, ktorý jednoducho vidí pridanú hodnotu v tých datách. Rozumie, že prečo to AI potrebuje využívať. Chápe, že na čo je to dobré a vidí tam tú budúcnosť a vlastne vidí tam tú obrovskú hodnotu, vidí tam ten ušetrený čas, vidí tam tie zarobenie peniaze, ale vlastne nedostáva žiadnu support v tom tíme. A vlastne to je to isté, ako keď sme riešili kedysi, že vo firme sa vyrobili dashboardy, ale nikto tie dashboardy nepoužíva. To je vlastne vždy úplne rovnaký problém. A my častokrát to riešime, že vyberáme jedného človeka, ktorý my to voláme ako manažer, ako AI šampión. A to je vlastne ten človek, ktorý má za úlohu nadchnúť tých ostatných pre to riešenie. Že to je ten človek, ktorý chodí po tej firme a vlastne ľuďom ukazuje, že čo si dokázal vyrobiť. Alebo im vlastne ukazuje, ako s tým pracuje. Ako náhle vo firme vznikajú nové dashboardy, tak im ukazuje, čo by sa s tým dalo. To je ten človek, ktorý, keď sa robí pondelková prezentácia, tak on nevyrába manuálne tú PowerPointovú presku, ktorá sa vyrába už 95. krát, ale má na to v Notebook LM napísaného nejakého asistenta, má tam nahádzané všetky minulé tieto, už príde s predpripraveným. Teoreticky ešte ukáže ľuďom, ako to s tým urobil, alebo ako si s tým uľahčil prácu. To isté s reportom, ukážem, ako s tým reportom pracuje. Jednoducho na tej porade ten report ukazuje toto svojmu tímu, zakladá sa na tom, aby ten svoj tím to používal. Jednoducho, keď aj tento jeden človek ako nadšenec, je síce nadšenec, ale sám s tým nepracuje, sám neukazuje tú hodnotu, sám sa nesústredí na to, ako to je valuable pre ten tím, tak ten projekt vlastne nikdy nebude úspešný. Ani vlastne to využívanie v tej firme nikdy nebude také aktívne, lebo jednoducho je to vždy len na rozkaz a nie je to preto, že tam tí ľudia tú hodnotu vidia. Takže z mojej skúsenosti je vždy fajn mať nejakého človeka, kto je ako ambasádor, kto je ako ten, kto to vykrikuje okolo seba a hovorí ľuďom, že ty to ešte stále robíš ručne a pozri, ja už som si to vyrobil, neviem, mám tu nejakého chatbotíka, ktorého sa pýtam a s ktorým to komunikujeme a ktorý to urobí za mňa a pozri sa, aké to je super.
A áno, urobil som to, tuto som to robil s našim IT oddelením, poskladali sme to spolu takto, bol to takýto proces. A je to ten človek, ktorý dokáže nadchnúť trochu tých okolo seba a pre ktorých to je zaujímavé. Tak, takže vždycky manažer ako AI šampión, ak manažer chce, aby jeho tím bol nejaký s nejakou víziou a chcel s tými datami a s tým AI-kom trochu viacej pracovať. Tak. Ja sa teraz presúvam do trochu viac technickejšej časti. Nebude to nič šialené, ani nič, čo by ste určite ešte nevideli. Chcem len ukázať nejaké malinké možnosti, ktoré už sú built-in v tých túloch, ktoré máte a ktoré vlastne vám dávajú ako manažerovi takúto slobodu urobiť si nejaké dielčie časti sám, predtým, ako, dajme tomu, zadáte ucelený projekt do toho svojho tímu. Toto sú vlastne také tie mini nástroje, ktoré vám dovolujú testovať, skúšať, hrať sa, robiť si v sebe bez toho, aby sme platili žiadne extra poplatky, lebo vlastne je to súčasťou toho, čo už pravdepodobne platíte. Tak. My vo firme používame vlastne vo veľkom Gemini. My máme vlastne celé tie Google Workspaces a Gemini for Business, v ktorom ja mám vyrobené. Za mňa je super, sú tie gems. Pre tých vás, ktorí používate Gemini, tak Gemini hore, ako stávate nový chat, tak tam je, neviem, asi vyskúšať gems alebo niečo také. Toto Explore Gems. V Explore Gems už existujú vlastne predpripravení ako keby takí mini agentíci, ktorí každý má nejaký svoj job, ktorý napríklad je pripravený na to, že analyzuje data alebo vyrába marketingový post. Je to jednoducho taký mini agentík, ktorý už má ten váš kontext. Takže napríklad ja už tu mám vyrobený gem, ktorý akože pripravá na našu pondelkovú poradu, ktorý on vie, ja už tam mám nahádzané staré prezentácie, ktoré som robila vždycky, on vie, aký tam je kontext, on tam má vložené aj nejaké časti nášho interného reportingu, s ktorými pracujeme, kde sa mi pozerá. On vie, kto ja som, vie, aká je moja rola, vie, čo ten pondelkový meeting obnáša, pozná kontext okolo toho. A vlastne ja mu tam vždycky, keď si robím si svoju prípravu, tak mu tam dám v pondelok už len nejaké detaily, nahádžem mu tam možno, neviem, informácie z posledného týždňa, keď mám niečo a on mi na základe toho vygeneruje už len, toto sú hlavné body na prebratie, tu napríklad sú projekty, na ktorých sa darí, nedarí, sme pozadu, popredu, tento človek je pozadu, deje sa niečo, potrebujeme niečo riešiť a už vlastne tie body pripraví za mňa. Takže to je ten môj jam. Moji kolegovia, ktorí sú datoví analytici a datoví inžinieri, tak majú vlastne už ako na per projekt vyrobené svoje jammy. Takže napríklad majú projekt, na ktorom vedia, že dookola riešia, neviem, jednu tematiku, tak on už má vlastne podklad k tomu, že vie, že tieto útulky obsahujú toto, toto je hlavný problém, tu riešime toto a toto, častokrát potrebujeme dať filter tu a tu, alebo potrebujeme upraviť túto a túto transformáciu, alebo tam riešime nejaké inkrementy a on na základe toho už príde len zadanie, vloží sa tam, on na základe toho už dokáže vygenerovať kód, dokáže s tým pracovať, dokáže to SQL pripraviť. Ten Gemini je super v tom, že vlastne tým, že máme tú business licenciu, tak všetky dáta ostávajú u nás, dáta sa nepoužívajú na trénovanie žiadneho ďalšieho modelu a je to safe na to, aby sme to vlastne na to používali a je to rovno built-in. Takže ak sú ľudia, čo aj neviem, pracujú na supporte, ale majú niekoľko projektov, tak tam vlastne majú urobený gem na každý ten svoj projekt alebo svoj repetitívny task alebo písanie svojho e-mailu, ktorý má už kontext. Lebo to je pre mňa vždycky hrozne otravné, že ja keď začínam chat a potrebujem niečo vygenerovať, tak vždy mu dávam ten koncept, že áno, som head of delivery v takej a v takej firme, zameriavame sa na to a na to, chcem fokus je taký a taký a proste ten jam už ten môj kontext má. Takže to odporúčam vyskúšať, nie je to za žiadny ďalší príplatok, je to built-in už vlastne v tom Gemini, čo už máme a je to super, dá sa to customizovať, sú tam už predpripravené, dá sa s tým pomerne rýchlo pracovať, dajú sa mu dať fajly, vie s nimi robiť ďalej. Tak, potom len veľmi jednoduchý prehľad, sú tam teraz tie dva modely, je tam ten flash model a pro model. Oni to volajú, že jeden je šprinter versus jeden je maratónec. Ten flash je oveľa rýchlejšie reaguje, sú tam menej deep odpovede. Ten pro je super na to, keď človek programuje, rieši nejaké viac akože komplikovanejšie veci, trvá mu trochu dlhšie odpovedať, ale ide trochu viacej do hĺbky, vie trochu viacej informácií. Potom posledná vec, čo nie je priamo akože Gemini, ale je od Google, ktorý mnohí z vás možno poznáte, je Notebook LM. Notebook LM je taký viacej advanced gems, kde vlastne notebook takisto môže vygenerovať, takisto dostáva kontext, dostáva súbory, dokáže na základe toho generovať nejaké audio, mind mapy, dokáže tam človek robiť poznámky. V rámci Notebook LM si človek dokáže robiť deep research na nejaké témy, ktoré ho zaujímajú.
A vlastne takisto človek si urobí tých notebookov niekoľko podľa toho, aký kontext potrebuje. Takže ja som napríklad teraz nedávno robila vlastne mám klientov, ktorou som robila analýzu práce od začiatku roka, odpracovanú a my píšeme vlastne timesheety, takže ja som mala vyše 1000 niečo záznamov z timesheetu, kde vlastne každú hodinu, pol hodinu je záznam toho, že človek pracoval na akom tasku a čo tam urobil. A ja som to potrebovala vlastne všetko zanalyzovať, zjednotiť a vyrobiť z toho nejaký výstup, ktorý som mu dokázala odprezentovať. Takže vlastne do notebooku LM som mu nahrála vlastne tento celý Excel s nejakým kontextom, dodala som mu vlastne to originál zadanie toho projektu, originál odhady toho projektu a vlastne spolu s ním sme vyrobili nejakú analýzu, že na týchto taskoch sa odpracovalo toľko, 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 tu vznikol taký zásek, taký zásek, taký zásek, tu sme čakali na to a na to a na to. A on už vlastne z tohto celého kontextu dokáže potom vyrobiť nejakú ďalšiu analýzu, bez toho, aby ja som musela tu hodiny analyzovať mojich 700 taskov, alebo koľko som mala a riešiť, že čo presne v tom timesheete bolo. Takže na toto je super ten notebook LM, tiež je to, myslím, že feature, ak máme ten Google Business. Tak, pre tých, čo nie sú Googloví, ChatGPT má veľmi podobné veci. Sú GPTs, ktoré sa tiež dajú nájsť vlastne presne už v tom otvorenom okne a už sú tiež predpripravené. Ja som si tu vybrala nejakých research and analysis, takže už dokážu robiť nejaké marketingové analýzky, zumarizovať videjka a už sú proste predtrénované na nejaký určitý task, ktorý potom dokážu robiť a s ktorým dokážu pomôcť. Takže to tiež oplatí sa využiť. Dajú sa mu takisto nahrať súbory, s ktorými on dokáže pracovať a tak ďalej. Ten Gemini je super v tom, že sa mu dá nalinkovať súbory z Google Driveu. Takže aj keď sa mení ten súbor akože vo vnútri Google Driveu, tak je tam stále ten link na Google Drive a vlastne on si toho ťahá znova a znova, takže s ním dokáže pracovať ďalej. Jedna vec, čo má ChatGPT, čo ja som v Gemini už ešte poriadne nenašla, je, že sa dajú pustiť custom instructions, čo je super pre ľudí, ktorí si nie vždy sú takí istí. A to je to, že ChatGPT sa vás pýta otázky, na ktoré vy píšete len doplňujúce odpovede. Takže vlastne neočakáva sa od vás, že mu dáte celé takéto obrovské zadanie s tým celým kontextom, ale teoreticky mu len poviete, aký problém riešite a on sa vás dokáže pýtať ďalej a ďalej a ďalej a vlastne len doplňate odpovede a on na základe toho už potom dokáže s vami pracovať. Takže to sa niekde v nastaveniach dá zapnúť custom instructions a je to vlastne celkom fajn, lebo to zjednodušuje taký ten proces človeka, čo sa začína učiť, promptovať a vlastne chce vylepšiť tie svoje prompty a to, čo tie prompty vyhadzujú. ChatGPT nemá priamo, si myslím, ako notebook LM ako taký, ale vlastne celá tá deep search a analýza a všetko sa dá robiť priamo v tom chatovacom okne, kde sa vlastne celá tá analýzka dá spraviť a dá sa s tým tam už ďalej pracovať. Takže to je ChatGPT. Pre Microsoft Copilot tak, ChatGPT ja si myslím, že ako to dá, ja tam odpoveď na to verejné bezpečnosť dát. Gemini, ja viem, že keď si človek platí Gemini Business, tak tie dáta sú vlastne safe a sú odložené. Ja si nie som istá, či OpenAI ako také už má tiež urobenú business licenciu, či sa dá kúpiť a je to vlastne bezpečné, alebo stále je to tam na hrane toho, že či sa ten model učí alebo neučí s tými datami. Takže to určite, keď sa kupuje tá pro verzia, tak sa pozrieť, že či tam je nejaká business verzia, ktorá neposiela data, ale nie som si úplne istá, že aká tam je bezpečnosť. Ale akože do toho, či sa len tak prihlásite s účtom, tak by som neodporúčala hádzať žiadne firemné data ani nič citlivé. Takže tak. Áno, a Teamsy sú v tomto najviac super, lebo Teamsy sú úplne uzatvorené. Tak, super, takže vieme, takže máme ChatGPT nejaký business verzia, ktorá tiež neposiela. Tak, ale je pravda, ako píše Jirka, že v tomto je Microsoft Copilot vlastne super, lebo čo je vlastne ten Copilot, pre Microsoft 365, tak on vlastne je uzavretý v rámci toho vášho prostredia. Že je ten klasický Copilot, ktorý je založený na nejakom Wingu, ktorý robí taký ten verejný search, ale presne ten Copilot pre Microsoft 365 je špecificky na vašich datách, tak sa dokážete presne dotazovať nad svojim share drivami a share filami a svojimi e-mailami a nad takýmito vecami a dokáže vlastne odpovedať na tie interné otázky a môžete sa ho pýtať, ja neviem, v rámci vašich Excelov, v rámci všetkých možných dokumentov a dokáže sa mi rozprávať a odpovedať vlastne na tú uzavretú internú bublinu. Takže tam sú tie data strašne safe. Microsoft Copilot vlastne ako reakciu na myslím, že všetky tieto gems a na tieto GPTs vydali vlastne Microsoft Copilot Studio, na ktoré sa dá kúpiť zvlášť licencia a v Microsoft Copilot Studiu sa dajú už teraz vyrábať vlastne takisto custom chatboti. Je tam trochu väčšia customizácia, ale takisto človek si tam vyberá z toho, že k akému datovému zdroju sa pripája,
Takže ja sa môžem pripojiť k mojim nejakým fajlom, ktoré mám na shared drive, alebo vlastne oni teraz už v rámci Microsoftu vyrobili taký ten Dataverse, kde v rámci Dataverzu sa dajú ukladať data zo všetkých možných mojich Azure a Microsoft rôznych feature a on ten Copilot už dokáže nad nimi existovať. Takže tam mi vlastne ten Copilot sa mu dajú dať fajly, dá sa mu dať nejaký základný knowledge alebo nejaké základné informácie, kontext, s ktorým on pracuje a potom za ním prichádza nejaký prompt, na základe toho dokážem už promptovať, pýtať sa. Takže vlastne aj tam si dokážete do nejakej miery vyrobiť toho vlastného nejakého vlastného agenta a je to tam úplne no code, dá sa tam s tým klikať, dá sa tam s ním rozprávať. Viem, že tam sú už aj nejaké predpripravené na tvorbu nejakých vecí a dá sa to vlastne plne customizovať nad tými vecami, ktoré sú v rámci toho Microsoftu uložené. Takže tak. Takže nezúfať, keď sme ešte v bode, kedy OpenAI alebo Gemini tak, alebo Gemini máme, alebo ešte nemáme. Takže dá sa. A teraz už ja viem, že ten Copilot sa vlastne začína zlepšovať v rámci tých e-mailov, v rámci toho Excelu. Ja už som minule videla, že vlastne v rámci Excelu dokážu robiť celkom analýzu nad tými zložkami, položkami, čo všetko sa tam využíva, že už to začína byť také, že vlastne sa dá dotazovať trochu aj nad tými datami, ktoré ten človek v tom súbore má. Čo mi príde super. Tak. No a teraz sa ideme pustiť do trolinku technickejších vecí, ale nie tak úplne. To sú low code, no code platformy a tam na konci máme aj veci, ktoré sú trochu technickejšie. Veci, s ktorými veľa firiem už je teraz familiar a využívajú ich, sú Zapier, Make alebo Power Automate. To sú veľmi užívateľsky priateľné, majú UI-ka, dajú sa tam nastaviť jednoduché flows, dajú sa tam integrovať s rôznymi externými datovými zdrojmi, dajú sa tam pomerne jednoducho nastavovať automatizácie, ktoré triggerujú jednu druhú alebo sú triggerované na nejaký čas. Takže ja som videla vlastne už Power Automate na nastavenia na spracovanie e-mailov, posielam, sťahujem, ukladám. To isté Zapier Make, potrebujem z jednej platformy niekam. Ak mi príde e-mail, znamená to, že triggeruj toto a zapisuj mi do CRM-ka na konci. Jednoducho všetky takéto jednoduché automatizácie sa dajú hoci ktoré z týchto platform urobiť. Všetky tri vlastne tie Power Automate sú nejaká zase licencia v rámci Microsoftu, Zapier Make sú zvlášť licencie, ktoré sa dajú zakúpiť a je to vlastne hrozne užívateľsky priateľské a dajú sa v tom naklikať jednoduché veci, ktoré potom sa vlastne dajú ukázať niekomu technickejšiemu a povedať, že OK, toto by som chcel urobiť na nejakej viacej advanced verzii alebo čokoľvek. Tak. Potom, keď už človek je ochotný ísť do trochu viacej kódovania, tak v rámci Google Cloudu aj v rámci Azure existujú tzv. Functions, alebo sú container apps, alebo run. Tie dokážu už, ak mám nejaký jednoduchý kód, ktorý by som chcela automatizovať a spúšťať, tak sa to dá v rámci toho urobiť, alebo ak mám už nejaký, dajme tomu aj balíček, ktorý sa dá už teraz, neviem, niekde z open source stiahnuť, nejaká automatizačná apka alebo čokoľvek, viem to v rámci toho spúšťať, viem to v rámci toho automatizovať, vedieť tam tie veci na seba naväzovať. Takže ak už dajme tomu aj teraz mám ETL postavené na Google alebo v Azure alebo v čomkoľvek, tak dokážem to rozšíriť o to, že tie automatizácie môžem robiť interne v rámci toho a nemusím vlastne z tej služby odchádzať, nemusím platiť Zapier, nemusím platiť Make, je to vlastne súčasťou toho. Zase tam priplatím za ten balíček toho Cloud Runu alebo čokoľvek a môžem s tým pracovať. Ďalšia veľmi zaujímavá apka za mňa je Chainlead, v ktorom sa dajú vyrábať vlastne chatboty. Je to zaujímavé tým, že vlastne takisto Chainlead je pomerne no code, pripája sa na data, takže vy mu poviete presne, keď máme data v databáze, on sa pripája na tie naše data v databáze alebo čokoľvek máme ich niekde uložené. Takisto dá sa mu povedať, že ako má mať funkciu, čo sa ho pýta, dáva sa mu nejaký kontext. Chainlead je ale špecifický v tom, že vždy, keď uvažuje, tak vám ukazuje všetky kroky, ako uvažuje. A na konci toho dá nejaký výsledok. Takže ak ja sa dotazujem, dajme tomu nad mojimi internými datami ku klientským zakázkam a pýtam sa, neviem, keď sme naposledy, kedy sme robili s týmto klientom nejakú zakázku, kde sme mali napísať nejakú komunikáciu, lebo ho mám pripojeného na naše nejaké interné komunikácie, tak vidím presne, aké tie kroky ten Chainlead robí a viem presne, že ako filtruje, kde sa dotazuje, kde sa niečo deje. Takže vlastne toho chatbota ja dokážem pomerne jednoducho upravovať. Keď vidím, že v nejakom bode dochádza vždycky k chybe alebo je tam problém, tak ja ten prompt dokážem upraviť, dodefinovať, dať mu dostatočne veľký kontext na to, aby to vyhľadávanie fungovalo lepšie, bez toho, aby sme museli robiť nejaké veľké kódenie alebo čokoľvek. Takže v tomto Chainlead je taká ešte akože klasika, že sa v ňom dá vyrobiť chatbot a dá sa vidieť, že aké kroky robí a akým spôsobom uvažuje a ako nad tým premýšľa.
Tak, teraz tá najviac fancy verzia, do ktorej sa teraz blížime, niektorí z vás možno už zachytili MCP server v Kebule, takisto už sú MCP server sa dajú nainštalovať aj sa dajú používať v rámci Microsoft Copilot Studia. A MCP server je niečo ako spojka medzi AI a človekom. Takže to je MCP server dokáže zobrať informáciu od človeka, preložiť ju do jazyku toho AI, odkomunikovať s AI. MCP server má tú výhodu, že dokáže robiť aj nejaké actions, takže ak je niekam pripojený, tak dokáže napríklad odoslať e-mail alebo dokáže komunikovať ďalej a potom vie prijať vlastne tú informáciu od toho AI a dokáže ju zase podať človeku tou ľudskou rečou. Takže to ja si myslím, že je taká nejaká taká budúcnosť toho, ako teraz budeme robiť nejaké automatizácie alebo budeme riešiť chatboty, je, že bude, neviem, možno niekoľko MCP serverov, ktoré sa potom spájajú a ten jeden komunikuje s nimi postupne, ktorý každý je pripojený k tomu datovému zdroju a jednoducho vieme robiť operácie cez neho. Takže nebudeme potrebovať, dajme tomu, Make alebo Zapier, ale ten MCP server bude schopný odoslať ten e-mail, ak dostane nejaký podnet a dokáže to posunúť ďalej. To je Táto časť ešte nie je urobená úplne no code, ale napríklad pre tých, čo už používajú Kebulu alebo ten Microsoft Copilot Studio, tam už to je no code. Vlastne v rámci Microsoft Copilot Studia ten MCP server využíva ako toho copilota ako to svoje Gen AI, ale myslím, že tam je aj ten OpenAI alebo ten ChatGPT v rámci toho. A Kebula už teraz tiež funguje s chatom GPT alebo s Claudom a ešte myslím s niečím, že dokáže ho využiť vlastne ako ten komunikačný link medzi tým AI-kom a medzi tým človekom, že dokážu v rámci toho robiť. Tak pre ktorých ste nevideli, tak MCP server v Kebule už dokáže teraz dotazovať sa nad metadatami, dokáže spúšťať orchestrácie, dokáže upravovať transformácie, dokáže programovať, už dokáže strašne zaujímavé veci, takže to ja si myslím, že bude teraz také akože zaujímavé sledovať, čo všetko sa s tým dá robiť a to bude taký ten priestor, ktorý je ešte trochu technickejší, ale je to ešte stále dostatočne low code na to, aby sa to dalo už nejak aplikovať v rámci tých tímov a nebolo to technicky možno až tak strašne náročné. Tak. To je za mňa momentálne všetko. Ja som vám tu vysypala všetky moje skúsenosti. To, čo by som bola rada, aby sme si odniesli nejako na záver, je to, že na trhu existuje milión aplikácií, milión rôznych spôsobov, ako veci robiť, milión platform. Môj tip je, ak teraz už niečo platíte alebo používate, alebo v niečom nejaký BI nástroj máte, v niečom to ETL-ko existuje, nejaké databáze máte, skúste sa pozrieť najprv, aké funkcie dokáže ten tool, ktorý už máte. Takže ak už platíme Gemini, poďme sa skúsiť pozrieť, čo všetko sa v rámci toho Gemini dá. Lebo potom sa dostávame do bodu, kedy v tých firmách existujú 10, 15, 17, 20 aplikácií, ktorá každá robí niečo a je v tom extrémny chaos, nedá sa v tom orientovať. A vlastne stáva sa úplne to isté, čo stávalo kedysi s datami, že data existovali na 100 miestach, robilo sa 10-krát to isté, nikto nevedel, čo odkiaľ prichádza. Takže krok 1 je vždy zobrať si to, čo už máme, zanalyzovať, čo to dokáže a vlastne si povedať, že OK, v rámci, neviem, Google Cloudu máme síce už BigQuery, ale v rámci toho by sme dokázali robiť aj nejaké Cloud Runy alebo robiť nejaké ďalšie veci. Dáva nám viacej zmysel doplatiť trochu viacej za ten Google a mať to všetko na jednom mieste, alebo ideme hľadať nejakú inú platformu, ktorá možno je trochu lacnejšia, dokáže podobné veci, ale zase odchádzame z toho Google alebo čokoľvek. Takže vždycky si vyhodnotiť, že či ten bordel stojí za to je vlastne tá moja poznámka, či tá ďalšia platforma, aplikácia, čokoľvek stojí za to a či to nedokážeme urobiť v tom, čo už máme. Lebo ja si myslím, že častokrát práve dokážeme a nedáva zmysel odchádzať z toho, čo už existuje. Takže moje odporúčanie je objavovať a zisťovať, čo už dokážu tie platformy, ktoré používate, čo všetko sa tam dá a až potom ísť a kupovať ďalšie a objavovať ďalšie a hrábať sa v ďalších. Tak, ja teraz nechávam nejaký priestor na vaše prípadné otázky alebo čokoľvek, ale od Heleny sme tu mali. Tak, udržovať feedy pre chatbota. Že musíme ho vždycky tak. Na to jedna z tých odpovedí záleží, že ako veľmi sa menia tie dokumenty v rámci toho, čo máš pod tým. Ja viem, že v rámci toho Gemini on sa dokáže odkazovať na môj Google Drive, takže ako náhle ja tie moje data mám v tom Google Drive, on je napromptený vždycky rovnako, tak vlastne vždy, keď sa nad ním dotazujem znova a znova, tak on už pracuje s tými novými datami, má ten svoj stály prompt a vlastne dotazujem sa nad tým istým, čo už som mala.
Neviem, že či to je tá otázka, ale tam sa to dá teoreticky uložiť a ten Google Drive sa dá vlastne s tým používať. Dobre. Máme ešte nejaké otázky, alebo to je za vás všetko? Super, dobre. Takže ak nič nemáme, tak ja vám veľmi pekne ďakujem. Ak by bolo čokoľvek, akákoľvek otázka, tak nás nájdete na linkáči, na maili, kdekoľvek. Rada budem ďalej o AI diskutovať, rada budem o use casoch diskutovať, o tom, či to dáva zmysel alebo nedáva zmysel. A dúfam, že sa ešte uvidíme. Ďakujem veľmi pekne, pekný deň aj vám.